Virtuálna prehliadka hotela Palota Salo, 3. časť. Naša súčasná slávnostná sála a reštaurácia na prízemí, kde sa teraz nachádzame, pôvodne niesla názov Máťaž. Až neskôr si vymenila názov s našou reštauráciou, zdobenou vitrážovými oknami, a dostala názov Huňady. Táto sála patrí k pýcham hotela. Poskytovala ideálne miesto pre nespočetné prestížne podujatia, gala večery, svadby, a taktiež v tejto sále si môžu naši hostia vychutnať svoje hlavné jedlá a raňajky pri jedinečnej dobovej hudbe. Sála vytvára svojráznú atmosféru špeciálnymi riešeniami interiérového dizajnu. Strop reštaurácie s 2 poschodiami upúta pozornosť mnohých návštevníkov. Materiál stropu môže byť trochu zavádzajúci. Hoci zo spodu vyzerá ako drevo, ale v skutočnosti je to sadrová štuka s vyrezávanou kazetovou štruktúrou s vyobrazením kvetu chmeľu. Tento strop vyrobila firma Mikšu Šmita podľa benátskeho vzoru. Erby uhorských rodov, vyobrazené na bočných stenách, slúžia ako ozdobné prvky a dokonca aj erb s havranom kráľa Mateja sa nachádza v tejto miestnosti. Toto logo s havranom bolo použité aj na najstarších listových papieroch a týmto znakom boli zdobené aj prvé jedálne lístky. Do reštaurácie sa oplatí nahliadnuť aj z okien na 1. poschodí, odkiaľ sa ponúka nádherný výhľad na zdobené steny a strop. Teraz však prejdime do kukuričnej časti našej reštaurácie, ktorú oddelujú harmonikové dvere zdobené starými fotografiami. Reprezentatívny krb, ktorý sa tu nachádza, vyrobila taktiež nábytkárska firma Mikšu Šmita. Krb podľa pôvodných plánov mal byť umiestnený na bočnej stene miestnosti Ľudovita Veľkého. Napokon ho však na pokyn ministerského radcu presunuli na toto miesto. Krb je v dostupných dokumentoch uvedený ako Veľký krb Cluny. Dôvodom toho pomenovania je, že mramorový krb z roku 1562, slúžiaci ako predloha, bol vymodelovaný podľa vzoru zo zbierky Musée de Cluny v Paríži. Z tejto časti miestnosti môžeme výjsť na terasu hotela, ktorá od jary do jesene očakáva svojich hostí s pochúťkami z grilu a ponúka malebný výhľad na jazero Hámory. Prepojením 2 sál slúži naša reštaurácia Huňady ako skutočné kráľovské miesto pre našich individuálnych hostí, menšie a väčšie rodinné oslavy, ako aj pre svadby, recepcie a konferencie s veľkým počtom účastníkov v rozprávkovom hoteli Palota Salo. Pod našou terasou s výhľadom na jazero Hámory sa nachádza polkruhová reštaurácia známa svojimi vitrážovými oknami. Návštevníci prichádzajúci od jazera a po verejnej komunikácii uvidia najprv túto fasádu. Ako sa volá naša historická reštaurácia v suteréne s vitrážami?